Vo svete zločinu nie je nikto väčší ako Kelvin. A ten dostal chuť? Mám skvelý plán. Na ďalší diamant, ktorý nestačí iba ukradnúť, ale aj skryť a nájsť. Ja sa za deťa prezliekať nebudem. Kuku, kaka. Tento piadi hajzlík... Prestávam, by som, že mi strčil jazyk do úst. Vám dokáže... Je to rektálny teplomer. Že dobrého veľa nebýva. Wow. Čo je? Páni? Piadi hajzlík v akcii. V útorok o 20.15 na Dajto.